Taký ja som. V internete hráme bez kamery. Aj tu som mal jeden chalán, puberťák. Žitný puberťák. Hlavne, že mal som odberať rozitra. 8, 8, áno, ide sa pozrieť. Áno, mám 8, 8. Ešte doma prízor ti. Taký. To povrťak, čo? Nie. Už, napíš svoje meno, kurva. Piče, nazve. Nazve teba. Ty kokos, ja mám taký slavný. Toho to debilo, nenažíha ja mňa na ne. Je? Ty kokos, ja teba nenažíha. A počúvajte, jak ho je počuť. Toto mám starý mikrofón. Kulie, to je... Pozri. Tak toto už máš normálne? Tam mám starý, čas. No, tam sa nevedeli nájsť nové skúšte. Tam mám starý. Starý. No to mám úplne starý, to bolo moje prvý videok. Starý. To bolo moje prvé video, Lovi, ktoré som tam dal dva dny. Preto? Tak dáme toto. Počúvajte. Júpiter, čau ti ľudia, ja som po 4 krátom útore. To mám vyjavovať. Mám vás po 4 krátom. No, videa Minecraftové, samozrejme, jak inak. Google Fraps, potom som tam mal ešte aj nejaké. Kurmi. Hej, tu nie je normálne video, hej. Ty kokos, ľudia, toto počujete, shit, motherfucker. Hlavne, že mám o koľko, 8 odberateľov, či 3. 3? Áno, 3. Keď mi ty nedáš odber. A ty si mi dal? Dal to ti! A kto ti dal ten dot, Bezi? Poď mi. Ľudia, asi kto? Jaký? Mi to požadal. Čo? Mám tam broch, šedera. Je z Česka, a tých zvyšných troch mám zo Slovenska. Hej, jak ťa najšli? Normálne. Ja viem, piako. Ja viem, ty si to zdieľal. Na Facebook. Čo? Ty si to zdieľal na Facebook. Tak prilákaš, že veľa len to, ty. Nie, ani na Facebook som to nezdieľal. Ja som...
Keby som vzdial, tak by som mal 15 alebo 11 odberateľov. Ale hovno. Fakt? Tak, toto môžeme ukončiť. Toto video bolo trochu nudné. Ako vždycky. Android je nudný. Pravda. Dajte odberateľov lajky, dajte odber like. Tomuto dajte dislike, prosím. Lebo... dajte lajky, dislike, to je jedno. Kudy, kudy, čau. Odberi na kanál, odberi fotová. Drž piču. Drž si.